Náš projekt sa zameriava na výučbu informatiky na prvom stupni a hlavne na rozvoj algoritmického myslenia, aby deti naozaj len ten obsah nekonzumovali, ale aby ho vedeli aj vytvárať, nejaký pekný obsah. V rámci tých našich aktivít v projekte plánujeme preškoliť učiteľov v oblasti informatiky, a to cez nástroje, ktoré sa volajú Informatika s Emilom. V rámci tohto nástroja sa deti naučia algoritmicky myslieť a naozaj vytvárať rôzne programy, algoritmy nie takým tým spôsobom, že píšu, aby si zapamätali syntax, ale takým detským grafickým jazykom. Ďalej využijeme program, ktorý sa volá Živý zošit, ktorý teda aplikujeme nielen na informatiku, ale aj do ďalších predmetov na prvom stupni a deťom vlastne sprístupníme učivo takou modernou, peknou, interaktívnou formou.